pravidelnému pohybu na čerstvom vzduchu, pravidelnému kalíšku vodky a veľmi striednej strave. Večer sa nesmiete prežierať, inak budete chorí. A viete, lieky sú drahé a k lekárovi je niekedy ťažké sa dostať. Pravdou zostáva, že Stanislav sa začal častejšie hýbať potom, ako mu pred 10 rokmi umrela žena. Každý deň chodil za ňou na cintorín. 10 kilometrov tam, 10 kilometrov späť. Chvíľu kráčal, chvíľu si pobehol. Iba výnimočne sa zviezol autobusom. Keď jeho kamaráti videli, ako Friško kmitá nožičkami, prihlásili ho na detskú olympiádu, aby mu mohli oficiálne zmerať čas. Chceli sme dokázať, že ľudia v jeho veku môžu byť stále fit, môžu žiť plnohodnotný život a byť príkladom mladým. A oplatilo sa. Súťažiacich vo veku svojich pravnúčat síce nepredbehol, no napriek tomu dosiahol obdivuhodný výkon. Stal sa najrýchlejším storočným Európanom histórie. Teraz pán Stanislav každý deň poctivo trénuje na budúcoročné majstrovstvá Európy veteránov. Špeciálne pre neho budú musieť organizátori zaviesť novú súťažnú kategóriu. Súťažiaci nad 105 rokov. Milan Zaboj, televízia JOJ. Keď budem mať 104, chcem tak vyzerať. Tak už len 60 rokov a môžeme sa prihlásiť. No už to bude cobidub, ako hovoria bratia Česi.